Chcete zvýšiť kvalitu svojich služieb montáže okien a dverí použitím najlepších materiálov dostupných na trhu? Volám sa Tadeusz Romański a som majiteľom internetového veľkoobchodu Grupa Magnum. Specializujeme sa na poskytovanie profesionálnych materiálov pre správnu montáž stolárstva, ako aj potrebného naradia. Nasa ponúka zárna široký sortiment produktov najvyššej kvality, ako sú teplé parapety, prahy, tesniace systémy a moderné montážne technológie. Nasi klienti ocenujú naše odborné poradenstvo a ochotu pomôcť, o kom zväčšia početné pozitívne hodnotenia. Sme povestní rýchlym vybavením objednávok a vysokým standardom služieb. Pridajte sa k spokojným zákazníkom a zistite, ako môžeme spoločne zlepšiť kvalitu vašich služieb. Zaregistrujte svoju spoločnosť na vstevu našho veľkoobchodu na adrese sklep.grupamagnum.eu.